Dobrý deň, nachádzame sa v Trávniku na novostavbe rodinného domu so 6-árovým pozemkom. Novostavba je v stave holodomu, ktorý si môžete zariadiť podľa vašich predstav. Nehnuteľnosť disponuje tromi miestnosťami pred prípravou na krb a nechýbajú ani solárne panely na ohrev vody. Kúpeľňa je predpripravená a nachádza sa v nej aj sprcha, aj vaňa. Určite vás potešíme priestrannou chodbou, ktorá ponúka množstvo úložného priestoru.